Ahoj, moje meno je Legendátor Player a vítam vás pri dnešnom ďalšom videu. Ako ste si iste mohli všimnúť na začiatku tohto videa, máme novú opening scénu. Za tú môžem poďakovať našej škole, teda nie našej, ale mojej škole, na ktorú chodím. A tu je aj program, v ktorom toto video bude zeditované. Ďalej nahrávam na školskú kameru, ktorá je úplne úžasná. Je to Sony Handycam, je úplne skvelá. Ďakujem za možnosť vyskúšať nielen túto kameru, ale takisto vyskúšať aj program Vegas Pro 12, čo je úplne neskutočné, úžasné a musím povedať, že sa mi tak trošku splnil jeden z takých mojich youtuberských snov. Takže naposledy som vás informoval o tom, že bude Slenderman séria, lenže ako si sa k nej neviem dostať, teda nie, že ja sa k nej neviem dostať. Scenár na prvú a druhú časť mám napísaný, len ako si neviem nájsť ľudí, ktorí by to načítali, nadabovali a aby som zase všetko robil iba ja s mojím hlasom, to tiež nebude asi najlepšie. Ďalej by som vás chcel informovať, že s touto kamerou budem že v podstate túto kameru mám kvôli tomu, že budem s ňou natáčať na Dni otvorených dverí na Gymnáziu Milana Rufusa v Žiari nad Hronom a ten deň otvorených dverí sa uskutoční 3. decembra, čiže budúcu stredu, keďže toto video by malo výjsť v sobotu. Takže budúcu stredu, skutočne úžasná škola, robíme neskutočné množstvo aktivít, ako ste už odo mňa mohli vidieť, aj noc v škole. Teraz budem robiť záznam aj z nielen pre školu z DODčka, ale takisto aj pre kanál. Tak dúfam, že sa mi to aspoň tak trošku podarí a že sa mi podarí vás nejako navodiť na tú našu školu. To by bolo odo mňa z tohto videa zatiaľ všetko. Ďakujem vám, že ste mali ochotu si pozrieť toto moje video a dúfam, že sa s niektorými z vás uvidím aj na Dni otvorených dverí. Majte sa a prajem pekný deň.